Dobrý deň, milí priatelia, milí šiestáci a siedmaci, ktorí sa aktuálne venujete kombinatorike. Mám pre vás pripravené ďalšie videjko a v tomto si konkrétne ukážeme spôsob, akým máme tvoriť dvojice. Pretože viete, že v rámci kombinatorických úloh sa môžete stretnúť s rôznymi typmi úloh, kedy máš vypisovať nejaké možnosti, na to je dobré poznať tento návod, odkaz máš hore v karte. A riešiš úlohy či už na tvorenie dvojíc, trojíc, usporiadanie nejakých prvkov do radu, keď ti záleží na poradí, nezáleží na poradí, prvky sa môžu, nemôžu opakovať, tak tu mám úlohu zameranú na tvorenie dvojíc. Taká typická vecička aj v škole, keď pani učiteľka tvorí dvojice týždenníkov. Ja tu mám Petra, Jána, Zuzanu, Martinu a Adama. A mojou úlohou je vytvoriť z nich všetky dvojice týždenníkov. Poďme si odpovedať na tie dve základné kombinatorické otázky. Záleží tu na poradí prvkov? Nezáleží, pretože či budeš mať dvojicu Peter Ján alebo Ján Peter, je to stále tá istá dvojica týždenníkov. A druhá otázka. Môžu sa prvky fúleho opakovať? No nemôžu. Pokiaľ máš vytvoriť dvojicu a mal by si tam, že Peter, tak jednoducho z jedného človeka dvojicu nevytvoríš. Musel by si tam mať dvoch tých Petrov, ale my tam máme odlišné mená odlišných ľudí, takže idem tvoriť dvojice. S využitím toho návodu, odkaz som ti dával hore v karte, vieš, že ja vždy budem musieť sa v tom mojom zápise pozerať len smerom doprava. Nikdy sa nebudem môcť vrátiť. Čiže keď si toho Petra napíšem ako prvého, tak s ním môže byť v dvojici Ján, alebo Zuzana, alebo Martina, alebo Adam. OK. Petra už som vyčerpal. Teraz na prvé miesto posuniem Jána, ale vravím, vždy sa pozerám len od toho Jána smerom doprava, nikdy nie doľava, pretože Ján, Peter už tú dvojicu mám. Čiže od Jána ideme doprava. Ján, Zuzana, Ján, Martina a Ján, Adam. Zároveň tu vidíte, že tu vznikajú postupne takéto schodíky, že v každom riadku mám ako keby o možnosť menej. Hej, tu som mal 4 možnosti, tu 3. Peter a Ján sú vyčerpaní. Ideme od Zuzany zase smerom doprava, čiže Zuzana, Martina a Zuzana, Adam. Zase vidím, mám 2 možnosti. No a ešte tie schodíky takto musím dokončiť, lebo ešte sa musím pozrieť od tej Martiny smerom doprava, to je posledná dvojica Martina a Adam. Keď si ich zrátaš dohromady, máme 10 takýchto dvojíc, 10 možností. Pretože tento Adam už ako keby v tom zápise nebude prvý, lebo od neho by som sa mal pozerať len doprava, lenže ja už tam vpravo nič nemám, pretože tam nie sú jednoducho žiadni ľudia. Tak a úloha B, tam mám napísané, že týždenníci majú rovnaké pohlavie. Tu veľký pozor, pretože rovnaké pohlavie viem, že musím rozobrať 2 možnosti. Buď tí týždenníci budú iba chalani, alebo iba dievčatá. Čiže ak by som rozoberal chalanov, samozrejme dá sa to aj tak, že by si zobral tieto možnosti a niečo z toho ako keby vyškrtal. Vyškrtával by si z toho čo? No, oboj pohlavných ako keby týždenníkov, že chalan, dievča, hej? Takže keď tam bude Peter, tak k nemu môžem vytvoriť dvojicu s Jánom, so Zuzanou, s Martinou nie, ale s Adamom áno. Keď v tej dvojici bude Ján, Zuzana, Martina nie, ale Ján, Adam určite áno. A to je všetko. Hej, to je všetko, pretože ja tam mám 3 chalanov, Peter, Ján, Adam a oni vedia vytvoriť jednoducho takéto 3 dvojice. A ešte musíme rozobrať tu možno, že by tam boli len dievčatá. Čiže toto ma netrápi. Zuzanou by som začal. Smerom doprava ma zaujíma len tá Martina. Čiže tu sú 3, tu je 1, dohromady máme 4 možnosti, ako v podstate môžu vytvoriť tých týždenníkov, pretože z týchto 10, kde sme mali všetky, by ma až 6 z nich nezaujímalo. To sú také, kde jednoducho tým týždenník je chlapec, dievča. To by bolo. Toto by išlo preč Peter, Zuzana, Peter, Martina. A Ján, Zuzana, Ján, Martina by išlo preč. A Zuzana, Adam a zostáva mi ešte preč aj Martina, Adam. 1, 2, 3, 4 mi zostali, 4 máme aj tu, takže je to správne. Takže takýmto spôsobom sa jednoducho tvoria dvojice. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a budem sa zase na vás tešiť na budúce. Ahoj!